Ja som dlhé roky robila so severanmi v severskej firme a podľa mňa som aj v minulom živote bola nejaký severan, pretože ja si myslím, že som bola Nemka niekde z okolia Hamburgu. Guten Tag! Lebo môj obľúbený jazyk je nemčina, čo nikto normálny ako nechápe, ani ja. No a strašne rada mám zimu a to všetko takéto severské. A to máme, viacerí to máme radi. No a keďže som robila s tými severanmi, tak mňa vždy zaujímalo, že ako oni vlastne dokážu tú strašnú zimu a tú strašnú tmu, čo tam majú, tú hroznú nepohodu zvládať. Lebo je to pravda, objektívna pravda je, že najšťastnejší národ na svete sú dlhodobo Dáni, čo tako nemá vôbec žiaden zmysel, veď tam je hnusno. Dánové mají úžasnou architekturu, která se jen tak nevidí. I blbý parkoviště prostě vypadá zvenku naprosto luxusně. Však tam není ani kopec, je tam furt má, je tam furt tam prší, ale akorát studené more okolo. Takže ono by to v podstate vôbec nemalo byť, ale sú najšťastnejší národ na svete dlhodobo, najspokojnejší. No a ďalšia pravda je, že Severania majú úplne inde, sú niekde zdravotne, aj fyzicky, aj psychicky ako my. Napríklad Švédi majú, ja neviem, či 85 alebo 75 rokov zdravého života. Čítala som aj to, no tak niečo medzi tým, dajme tomu 70, hej. Slováci majú 55, takže to je jedno katastrofálny rozdiel. No a že prečo to je, tiež ma to vždy zaujímalo. No ja keď som tam tak chodievala, oni sú všetci takí milí, oni sú to sú milí ľudia, slušní, veľmi slušní. A keď som, ja som tam chodievala často, v zime, v lete, aj na dlhšie, no a to bolo, vždy ma tam, sa mi tam niečo páčilo, vždy tam bolo tak fajn, tak útulno, oni tam všade majú sviečky, tuto ja mám, všade majú kvetiny, všade majú také, takú, cíti tam niečo také útulné, takéto útulnosť. No a oni mi vždy hovorili, že hygge. A ja som, že hygge, a som neviem, čo to je. Až sa mi dostala do rúk taká knižka, že hygge, čo teda je úplne hrozné slovo. Pokud to říkám dobře, tak sa to čte hygge, ne hygge, nebo hygge. Ale to slovo, to je dánske slovo a je to vlastne dánsky štýl života. No oni sú na to strašne namyslení, strašne sú pyšní, pretože zrejme nie len ja, ale viac ľudí sa ich pýta, ak je to možné, že sú takí šťastní a spokojní a veselí. No a je to preto, lebo hygge. No a to nebudem používať, čo to je hrozné, ale znamená to niečo akože dobre namiežiť. Ja to často používam a zaujímavé, že používam to, keď nás je veľa pri stole a jeme, tak vtedy hovorím, o, ako nám je len dobre žiť. No a oni toto hygge majú ako životný štýl. No a čo to znamená? Znamená to, že sa majú dobre, že oni chcú, viete, ten život je tam krutý, surový, fakt tá tma, ježišmaria, tá tma tmúca, to je, ne, skúste tam ísť v novembri, tam prší. O 8 ráno ešte tmák v rohu, sa trošku ukáže, trošku nejak niečo a potom zase tma, tmúca, bezútešná, dlhodobá, je to zúfale. A oni, no, hovoríme, dobre, tak my máme dve možnosti. Jednu možnosť máme byť zúfali. Nezúfej, šťastný se jednou obrátí. A sú aj takí, čo sa hádzú tam kade ako podlaga, tak. Ale väčšina z nich sú ľudia, ktorí si povedali, my budeme žiť hygge, my budeme žiť, my si užívame každý deň, my si užijeme všetko, čo sa dá a budeme krásne žiť. No a toto hygge, tá útulnosť, tak toto je ten princíp, prečo tí Severania sa majú tak dobre. Pretože si povedali, že oni každý jeden deň si užijú naplno, že budú šťastní, že budú spokojní a že tým, že oni sú spokojní, budú spokojní aj ich okolie. Je to pocit tepla, pohodlí a bezpečí, ve skratce. A celá ich filozofia je byť spokojný, byť útulný, byť fajn. Takže toto hygge mne sa páči, nebudem to používať to slovo, teda akože v môjom živote, ale budeme to používať, že dobre nám je žiť, lebo však aj my sa chceme mať dobre. Nebudeme sa ani opičiť, ale to dobre si z nich doberieme.